Naše voľby. Zmena volebného systému. My členovia občianskeho združenia Naše voľby neprofilujeme sa, nepridávame sa k žiadnym prúdom, nedelíme občanov na takých či onakých. Na nikoho neútočíme, nehodnotíme za jeho názory. Pre nás je občanom ten, ktorý má štátne občianstvo Slovenskej republiky. A je akéhokoľvek vyznania, zmýšľania, smerovania doľava, doprava, na východ, na západ. Zdraví, chorí, akýkoľvek farby pleti a podobne. Je súčasťou našej krajiny a počítame s každým z nich, aj keď je z akéhokoľvek politického spektra. S nimi a pre nich všetkých chceme zmeniť tento nevyhovujúci volebný systém. Kde bez kontroly občanov 150 poslancov rozhoduje, ako má žiť 5,5 miliónov občanov v tejto krajine. Zmena volebného systému. Poprvé, namiesto jedného volebného obvodu zaviesť 150 volebných obvodov, ktoré budú geograficky a počtom obyvateľov spravodlivo zastupovať jednotlivé regióny. Po druhé, kampaň v týchto volebných obvodoch bude spoločná pre všetkých kandidátov bez politických strán a bude prebiehať za rovnakých podmienok. Porušenie podmienok sa rovná vylúčenie z kampane. Po tretie, voľby kandidátov do Národnej rady Slovenskej republiky budú prostredníctvom mobilov alebo terminálov. Kandidát s najväčším počtom hlasov sa stáva poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Takisto môže byť voličmi vo svojom obvode odvolaný. Po štvrté, voľby vysokých štátnych úradníkov budú tiež prebiehať mobilným hlasovaním všetkými oprávnenými voličmi. Bude im však predchádzať odbornými a stavovskými organizáciami predstavení kandidáti, ktorých oni vyberú a odporučia. Tých následne poslanci a verejnosť okrýľujú pre verejnosť a tých už nebude voliť 150 poslancov, ale 4,5 milióna voličov. Toto platí aj pre členov vlády. Takto zvolení členovia vlády si medzi sebou zvolia svojho predsedu. Po piate, poslanci budú povinní pravidelne zvolávať vo svojom obvode mítingy so svojimi voličmi, kde ich budú oboznamovať s dianím v parlamente. Okrem toho budú občania na týchto mítingoch vznášať kvalifikované požiadavky na svojho poslanca. Ak občan so svojou požiadavkou presvedčí väčšinu prítomných na mítingu, tak poslanec je povinný túto požiadavku zadať do hlasovacieho systému. A zvyšných približne 27 tisíc voličov v obvode musí do 3 dní hlasovať o tejto víťaznej požiadavke. Pokiaľ väčšina voličov v obvode kladne zahlasuje za túto požiadavku, poslanec je povinný túto víťaznú požiadavku posunúť do zvyšných 149 obvodov, teda vyvolá celoslovenské hlasovanie za pripomienku, ktorá vznikla v danom volebnom obvode. Ak väčšina voličov celého Slovenska, približne 2,3 milióna, bude za túto požiadavku, tak poslanci sú povinní túto víťaznú požiadavku podať legislatívcom. Medzirezortné pripomienkovanie, odborná verejnosť a podobne, tak ako sa pripravujú zákony. Nakoľko občan v obvode, ktorý vzniesol pripomienku a presvedčil o nej väčšinu voličov, nie je odborník a preto ju musia legislatívne zabezpečiť odborníci. Ak je daná pripomienka spracovaná do návrhu zákona, potom sa dá o tomto návrhu zákona, ktorý vznikol v obvode, na základe demokratickej občianskej iniciatívy celoštátne hlasovať. Ak bude za tento návrh zákona hlasovať väčšina voličov 51%, pri závažných zákonoch 91%, tak tento zákon sa zverejní v zbierke zákonov a zákon začne platiť. Týmto istým spôsobom sa môžu zákony aj rušiť, keďže väčšinu zákonov budú tvoriť poslanci a vláda. Pre lobistov sa podplácanie už neoplatí, nakoľko nimi presadené zákony môžu občania kedykoľvek zrušiť a oni prídu o svoje peniaze.
Tieto presadené body zabezpečia to, aby aj občania mohli navrhovať a rušiť zákony. Čím sa razantne obmedzí politická moc a teda aj korupcia.